Milujem zábavu na internete. Skvelé miesto. Viete, čo je však problém? Že nie vždy je tam len zábava. A týka sa to najmä detí, ktoré sú často obeťou zneužívania a šikany v tomto krásnom virtuálnom svete. A ich okolie o tom ani nemusí tušiť. Vy však môžete pomôcť, aby sa aj tí najmenší naučili brániť kyberšikane a opäť zažili na internete iba zábavu. Tak nemajte len silné reči a darujte svoje 2% deťom. Nadácia pre deti Slovenska už 23 rokov pomáha tým najmenším.